Ahojte pri mojom novom videu a asi nebudete zvyknutí na túto stránku mňa, pretože takto nervózna pri natáčaní som bola naposledy asi pri mojom prvom videu. V dnešnom videu som sa totiž rozhodla hovoriť o niečom, o čom som nikdy na verejnosti nehovorila. Po dlhom zvažovaní som sa rozhodla toto video natočiť a neviem kde začať, takže začnem asi prečo. Rozhodla som sa ho natočiť kvôli komentárom, ktoré som mala pod poslednými videami. Vlastne vôbec nie pod poslednými, ale posledné mesiace pod videami. Možno je to posledného pol roka, ale blokované komentáre pod posledným videom ma presvedčili o tom, že je to správne rozhodnutie. Aby ste boli v obraze, tak pár mesiacov nazad som si dala blokovať všetky komentáre, ktoré budú obsahovať slová ako tučná, pribrala, prasa, jesť, schudnúť, stehná a úplne všetky synonyma týchto slov a naozaj ich nebolo málo. Totiž takto pred rokom a pol som si prešla niečím, čo ma prenasleduje až doteraz, dosť to ovplyvňuje moju YouTube tvorbu, celkovo moju tvorbu a vlastne úplne celý môj život. A je to to, že som si niekedy na jar 2015 proste povedala, že potrebujem zhodiť pár kíl. Tak ako to klasicky býva, som začala s racionálnou stravou, to znamená, že som si začala kupovať celozrnné pečivo, viac ovocia, viac zeleniny, úplne som obmedzila sladké, že som si dávala len raz za čas. Síce som už predtým cvičila, ale začala som cvičiť ešte viac a začala som si pridávať trošku kardio, aby som schudla a snažila som sa uplatniť či už na mojom blogu, Instagrame, Snapchate a hlavne v mojom živote zdravý životný štýl. Všetko to prebiehalo super, začala som na blog pridávať zdravé recepty, takisto aj na Instagram začala som sa celkovo viac zaujímať o zdravú stravu a môj život bol perfektný. Ľudia si začali všímať zmeny mojej postavy, že som vlastne schudla a že sa venujem zdravej strave, tak sa ma pýtali ako, ja som si pripadala ako taký guru zdravého životného štýlu a bolo mi fakt fajn. Môj Instagram začal byť preplnený zdravými jedlami a ukazovala som každému, čo si dávam na raňajky, na obed, na večeru. V priebehu ani nie 2 mesiacov sa to však rapidne zhoršilo a čím ďalej mi ľudia hovorili, ako je vidieť, že som schudla, ako mám krásnu postavu, tak sa to zrazu proste začalo zhoršovať a ja som do toho padla úplne, čo v mojom prípade znamenalo to, že som sa s jedlom úplne zbláznila a z racionálnej stravy a zo zdravého jedenia to prešlo do nejedenia. Za každým, keď mi niekto povedal, ako pekne som schudla a ako je to vidieť, tak som si povedala, že ja im dokážem, že ja to viem ešte viac, ja to viem ešte lepšie, ja viem byť ešte krajšia, ja viem byť ešte chudšia a snažila som sa proste každému dokázať, že ja sa dostanem tam, kde každý chce, že budem mať maximálne modelkovskú postavu, úplne tenké nohy, takúto medzeru medzi stehnami, keď sa postavím a že budem proste dokonalá. A to, čo som robila ja, nemalo so zdravým stravovaním absolútne nič spoločné a proste mi to úplne vstúpalo na mozog. Začala som sa zaujímať o kalórie, stiahla som si aplikáciu, kde vám ukazuje, aké má každé jedlo kalórie, teda aký počet kalórií a kde si to môžete aj zapisovať. Začala som sa takmer stále každý deň vážiť. Moja večera vyzerala asi tak, že som si dala napríklad jeden knekkenbrot, ktorý som samozrejme potom po večeri musela ísť hneď vybehať. Dala som si k tomu papriku, ale aby som náhodou z tej papriky nepribrala, tak som sa pozrela, koľko má jedna paprika kalórií, odvážila som si ju, nakrájala som si ju na tenké prúžky a odvážila som si, koľko prúžkov presne môžem zjesť. Vážila som si úplne všetko a môj život bol už len o číslach. A to ani nehovorím o tom, že mám cukrovku a tej sa to teda vôbec nepáčilo. Pamätám si, že veľmi veľakrát pred spaním mi hrozne škrkalo v žalúdku a bolo mi až zle od hladu a tak som si na tanier naservírovala napríklad 3 koliečka šunky a 3 koliečka syru. No a ako som si s tým sadla vlastne do izby, tak som si to rozmyslela, že predsa ja nemôžem jesť, že ja to musím do rána vydržať, aby som mala perfektnú postavu a išla som to jedlo odložiť naspäť do chladničky. Dennodenne som cvičila, či už to bolo fitko alebo som cvičila doma, keďže naši si začali všímať to, že som schudla a že už to nie je zdravé chudnutie, tak mi tatino už nedovolil chodiť do fitka. Namiesto 5 krát som mohla chodiť len napríklad 3 krát alebo 2 krát, tak vždy tie dni, keď som vlastne nemohla ísť do fitka a naši neboli doma, tak som cvičila jak o život. A to isté vo fitku, už to nebolo proste, že 20 minút kardio a 40 minút posilovanie, ale bolo to napríklad 2 hodiny kardia s tým, že som otcovi vždy povedala, idem na chvíľku s kamoškou a potom si zbehnem na pol hodinku do fitka.
a ja som bola celé 2 hodiny vo fitku, tam som makala, mala som spustený pás na najviac kilometrov, ako to išlo a vychádzala som odtiaľ úplne vyšťavená. Moje klamstvá ale neostali len pri cvičení, ale týkali sa aj jedenia, že som napríklad našim hovorila, že jem, že som jedla desiaty, tie som pravidelne vyhadzovala. A keď už sa to dostalo do toho fakt najhoršieho štádia, tak napríklad keď sme mali nedeľný obed, tak som sa s našimi vždy hádala o porcii, pretože videli, že si dávam fakt malú porciu. Viem, že som si v hlave hovorila, že oni mi chcú ublížiť, aby som bola tučná a škaredá. Pamätám si pár obedov takých, že ja som obedovala na schvál na kozmetickom stolíku, pretože som tam mala rôzne krabičky od krémov, tak som si ich tam v priebehu dňa, keď neboli doma, popridávala. A potom, keď som obedovala, tak som bola otočená chrbtom a vždy, keď náhodou išli, ja neviem, na vecko, alebo proste mamina išla niečo spraviť do kuchyne, tak som fakt obrovskú časť obeda natlačila do krabičky, do prázdnej krabičky od krému, alebo kľudne mohla byť aj plná, mne to bolo jedno, len aby som sa toho obeda zbavila. A vždy som sa tvárila, že som všetko zjedla a takto to trvalo celkom dlho a naši nerozumeli, prečo stále chudnem, keď vlastne videli, že ja som zjedla tie obedy a keď videli, že mi obmedzili cvičenie. Oni však nevideli to, čo som robila mimo toho. A moja váha rapidne klesala. Ja som mala vtedy normálnu váhu 56-57 kg. No a samozrejme dostala som sa na oveľa nižšiu a to bolo 47 kg, čo už bolo na 175 cm naozaj veľmi málo. A samozrejme, že v takomto štádiu nejedenia, cvičenia a naozaj už proste toho všetkého, čo som robila, to nešlo vydržať a moje telo to jednoducho spolu s cukrovkou nezvládlo. Pretože jediné, na čo mi záležalo, bolo to byť chudá. A teda na mojom Instagrame muselo byť vidieť stále, aké mám chudé nohy, aké mám chudé brucho, ako mám postavu, ako mi na ramenách trčia krásne kosti a toto všetko som jednoducho na schvál dávala von proste každý deň s jedlami a jednoducho proste dávala som von to, čo som chcela, aby ľudia videli a tvárila som sa, že som úplne šťastná a spokojná, pričom som proste v noci plakávala a naozaj to bolo asi jedno z najhorších období môjho života, lebo vždy som sa proste považovala za niekoho, kto sa do takýchto vecí nedostane. Vždy som odsudzovala dievčatá s anorexiou, ktoré proste som si hovorila, že ako môže nejesť, veď ako sa môže nevyliečiť, veď normálne sa najem a som zdravá. Lenže potom všetko sa to proste pochopila, že tá hlava to proste tomu dievčaťu nedovolí. A ja keď som sa chcela najesť, tak som to proste išla odložiť naspäť, pretože proste moja hlava chcela moje telo chudé a jednoducho som si proste nemohla dopriať jedlo, lebo to už by mi zabránilo v tom dosiahnuť to, čo som chcela. Najhoršie je to, že aj keď som stále chudla, tak mi to vôbec nestačilo a proste chcela som schudnúť stále viac a viac. Ja som mala vtedy na Snapchate nejakých 4000 ľudí a napríklad na schvál som pridávala chrbát, ako som si fotila chrbát, že pozrite sa, ako som sa spálila v lete, len kvôli tomu, aby proste ľudia videli, že koľko kostí mi trčí na chrbte a aká som mega vychudnutá a aká som perfektná. Jednoducho som nadhadzovala stále takéto Snapchaty ľuďom, aby som im dokázala, že som proste tam, kde som chcela byť, že som to dokázala a že mám perfektnú postavu. A napriek tomu, aj keď som videla, že už som tam, kde som sa chcela dostať, tak som stále chcela schudnúť. No a potom si to začala všímať aj doktorka, tak už som začala uvažovať, aké závažia si začnem dávať do podprsenky na váženia, aby si nevšímala, že stále chudnem, pretože ona už to chcela riešiť trošku vážnejšie, takže som schudla. Už som začala ubližovať veľmi aj rodičom, ktorí si to začali všímať a vedeli, že už to nie je v poriadku. A najhoršie je to, že som začala mať naozaj veľmi veľa zdravotných problémov. Napríklad som mala oslabenú imunitu, dostala som brušnú vírózu, vtedy som schudla ďalšie 3 kg, pretože som vôbec nemohla jesť a bola som úplne šťastná z toho. Aj keď som bola v nemocnici na infúziách, tak som bola jednoducho šťastná z toho, že nemôžem jesť. Jednoducho ja som mala v tej chvíli každý jeden zdravotný problém, ktorý som mohla mať. Ja som musela prestať chodiť do školy posledné 2 mesiace, pretože mi bývalo zle, som sa v škole vôbec nedokázala sústrediť na nič a teda našim som hovorila, že buď mám nízky alebo vysoký cukor, samozrejme, že oni už vedeli a napriek tomu, že ma nutili oveľa viac jesť, tak to nešlo a ja som začala klamať ešte viac a fakt si človek povie, že ako to tí rodičia nemohli vidieť, ale proste myslím si, že keď som sa aj vtedy bavila s viacerými dievčatami, s ktorými sme toto robili a proste niektoré sa z toho nedostali doteraz a keď ich vidím, tak
som rada, že som proste sa z toho dostala a na druhej strane je mi ľúto, pretože viem presne, čo prežívajú a mnohokrát je psychická porucha oveľa horšia ako fyzická, pretože je to týranie samej seba a ja som vlastne, keby neprestanem, tak by som samu seba zabila. Proste je to šialené, ja ani nedokážem vyjadriť slovami, čo som prežívala, čo prežívam teraz a ako sa na to pozerala s odstupom času. A jednoducho takto to išlo niekoľko mesiacov. Ja som jednoducho nemohla poriadne chodiť von, chodiť s kamarátmi, pretože oni keď niekam išli, tak ja by som nejedla a začali by si to všímať a proste nemohla som vôbec fungovať ako normálny zdravý človek. Aby som to skrátila, proste spoznala som pár super ľudí, s ktorými som chcela normálne chodiť von a normálne sa s nimi baviť bez toho, aby som mala nejaké obmedzenie a hlavne začala som točiť na YouTube. A začala som teda točiť aktívne, pretože keď ste videli nejaké moje staršie videá, najmä video Thigh Gap, tak to bolo video, kde som si s prepáčaním totálne srala do huby, pretože vtedy som prežívala asi najhoršie obdobie toho celého. Môžete tam vidieť, aká som tam chudá a v tom videu je pravda, že v tom videu som si to uvedomovala a chcela som ochrániť všetkých pred tým, aby neprežívali to, čo som prežívala v tej chvíli, keď som to točila ja, pretože vtedy som bola na tom fakt strašne a proste uvedomovala som si to, ale aj tak som to nebola schopná zastaviť. No a keď som postupne teda začala chodiť von, začala som postupne jesť najprv zdravo a úplne všetko bolo v pohode, tak prišla druhá fáza, ktorá patrí k tomu unormálneniu sa alebo vyliečeniu sa, alebo nazvite to ako chcete a to je časť prežierania, ktorá bola pre mňa psychicky možno ešte ťažšia. A to bolo to, že ja som si pravidelne za deň kúpila 3 čokolády a s mojou cukrovkou som ich pred rodičmi schovávala, potajomky jedla. Proste normálne na posedenie som zjedla 3 čokolády alebo som si kúpila balík sladkosti, ktorý som zjedla za večer a takto každý jeden večer, alebo fakt, kedy sa dalo. Ja som sa tešila, že idem von a vždy, keď som išla von, som sa tešila, že navštívim potraviny a dám si niečo sladké. A možno tomu nerozumiete, ale potom si to začala všímať doktorka, že som rapidne začala priberať. Naozaj, nehovorím o pár kilách, ale vtedy to bolo naozaj za pár týždňov možno plus 10 kg. A už vedela, v čom je problém a proste začala mi hovoriť, že to nie je na cukrovku dobré, že ja sa určite aj neprežieram a tak samozrejme som u nej urobila tiež v ambulancii hysáky, že ako mi môže niečo také povedať, lebo to hovorila pred mojimi rodičmi, ktorí to nevedeli, pred ktorými som schovávala všetky obaly od sladkosti a jednoducho som sa za to neskutočne hanbila. A takto sa to opakovalo každý deň, vždy keď som išla od Peťa z Prievidze, keď sme sa skamarátili a ja som chodila nočným spojom a vždy som sa tešila, ako autobus zastaví na tej pumpe, kde pravidelne stál, mali sme tam vždy 10-minútovú pauzu a ja som si vtedy úplne o 3/4 na jednu nakúpila sladkosti a zjedla ich v priebehu 15 minút, keď som prišla domov. A jednoducho povedzte mi, kto by sa za toto nehanbil. Ja som proste pred kamarátmi, pred Peťom, pred rodičmi si tajne odbiehala kúpiť niečo sladké a rýchlo to nazlačiť, nech to nikto nevšimne. Tak toto trvalo asi 2 mesiace a potom som povedala rodičom, nech odídu z ambulancie a priznala sa doktorke, že ja mám proste nutkanie, pocit a proste, že musím sa stále niečím napchávať a musím jesť hrozne veľa sladkého. A ona mi vtedy povedala, že ona už si kvôli mne o tom zisťovala a že ona to vie, že preto to hovorila aj pred rodičmi a že to bolo kvôli tomu, lebo počas 4 mesiacov mal môj mozog príliš málo cukru, príliš málo sacharidov, žiadne výživné, proste nič som tomu telu nedávala a mozog dostal skrat, kedy sa proste nastavil tak, že ja musím to všetko dohnať. A vždy som mala v hlave, že to už je v pohode, do budúceho mesiaca zase schudnem na tých 47 kg. A aj keď to bude znieť pre niektorých zvláštne, tak našťastie som neschudla. Našťastie som priberala stále ďalej a dostala sa na to, že som pribrala 20 kg. Bolo to presne na jar a v čase tom, kedy sme boli na Malte a pod videami sa mi zase začali jasne, že objavovať komentáre, ako som pribrala, aká som tučná. Ja si pamätám, že raz som v jednom vlogu plakala a nechcela som povedať prečo. Proste dejú sa nejaké veci, ktoré sú pre mňa ťažké. A proste, neviem, ani som to sem nechcela dávať, ani som nemala nejak náladu dokončiť tento vlog teraz večer. Ale
Aj tak proste všetci viete, že aj tí, čo vlogujeme alebo blogujeme, tak sme len ľudia. No a bolo to kvôli tomu, lebo som mala stále problém, že vtedy som bola zrovna v tom štádiu, kedy som priberala a chcela som opäť schudnúť, ale hovorila som si, že už sa nemôžem opäť do toho dostať, že proste bola som v rozpore sama so sebou. No a teda v čase Malty to bolo, že som mala 67 kg, čo už bolo na moju výšku asi cez váhu, alebo proste neviem. Nebolo to. Ja som bola vždy okolo 57, teraz som mala 67. To bolo plus 20 kg teda a áno, bola som väčšia, ako som vždy zvykla byť. A hambila som sa chodiť po ulici, hambila som sa ísť na youtubering, hambila som sa ísť na akúkoľvek akciu pred mojich fanúšikov, aby si to nevšímali, aby ma nesúdili, pretože nikto netušil, čo všetko bolo za tým. A jediný, kto to vedel, bol Peťo, ktorý ma proste vždy držal nejak na normále a proste hovoril mu, že je mu úplne jedno, ako mám postavu, ale chcel, aby som bola zdravá a aby som dodržiavala cukrovku. Potom už aj s rodičmi boli mojou fakt veľkou oporou, pretože už som sa o to podelila aj s rodičmi, ale množstvo vecí sa rodičia dozvedia až z tohto videa. Po Malte som mala asi týždeň, že zase nebudem jesť a fakt akože dostanem sa tam, kde sa chcem dostať a nebudem sa musieť skrývať pred ľuďmi, nebudem musieť skrývať to, že som pribrala, nikto mi to nebude písať pod videa, budú mi písať, aká som krásne chudá a podobne. Ale ja už to jednoducho nedovolím. Ja som po Malte schudla. Teraz som jednoducho spokojná so svojou postavou, aj vtedy som bola. Bola som väčšia, ako som vždy bývala, ale bola som spokojná, pretože som bola šťastná. Vtedy už som sa jednoducho neprežierala, ale bol to už len dozvuk toho, že som mala jojo efekt z veľkého schudnutia, takže potom to automaticky narastlo, plus moje prežieranie, takže to narastlo vyššie, ako som predpokladala. Ale mala som priateľa a stále mám priateľa, ktorý ma miluje, mala som rodičov, ktorí ma podporovali. A jednoducho mala som všetko, čo som chcela. Robila som YouTube, ale vždy v blokovaných komentároch bolo pár desiatok o tom, aká som veľká, aká som tučná a ako mám schudnúť, ako proste jednoducho o mojom výzore a o probléme, ktorý som mala, o ktorom ste nikto nikdy nevedeli a hlavne o niečom, o čom som sa hanbila, bála a nemala odvahu hovoriť. Počas leta som sa dostala tam, kde som vždy chcela. A to je to, že si nepripadám tučná a nemám potrebu rapidne schudnúť, ale kedy môžem zdravo jesť, pretože jem zdravo a sem tam si niečo doprajem a odmietam sa cítiť kvôli jedlu previnilo, cvičím pravidelne a snažím sa dostať proste niekde, kde bude moja postava naozaj zdravá, kde bude mojej cukrovke dobré a kde budem hlavne ja spokojná. A jednoducho mám pocit, že som po neskutočnom roku a pol totálneho psychického trápenia sa dostala von z kolotoča, ktorý ma neskutočne obmedzoval. A viem, že toto video je veľmi dlhé a viem, že toto video je úplne iné, ako by ste odo mňa čakali, ale sleduje ma veľmi veľa dievčat v tom veku, kedy takéto problémy do života môžu prísť a iba vám chcem povedať, že ak si niekto niečím takým prechádzate, presne viem, aké je to veľmi ťažké, ako vás nikto nechápe, ako vám všetci chceme zle a ako vám všetci chceme ubližiť, len aby ste boli tučné a verte mi, bola som tam, zažila som si to a už nikdy sa tam do toho nechcem vrátiť. A tí, ktorí to nikdy nezažili, tak si možno povedia, že toto sú žvásty, ale prisahám vám, že toto sú o mnoho dôležitejšie veci, ako si všetci myslia a mala by sa tomu teda prikladať oveľa väčšia dôležitosť a nenechám nikoho nikdy mi diktovať proste, či môžem alebo nemôžem jesť, či by som mala alebo nemala schudnúť a či môžem niečo nosiť alebo nie. No a toto je môj príbeh, toto je to, čo doposiaľ nikto z vás nevedel, o čo som sa vždy hanbila sa podeliť, ale rozhodla som sa to odkázať iným ľuďom, rozhodla som sa to odkázať tým, ktorí mi tieto komentáre stále píšu a myslia si, že ma to ovplyvní, popri tom nevedia už, čo všetko medzi tým bolo. A chcem sa hlavne poďakovať vám všetkým, ktorí nemáte potrebu písať takéto komentáre, ktorí nemáte potrebu ubližovať iným ľuďom a vy, ktorí mi tie komentáre nechávate, tak ostávajú naďalej zablokované, takže ja si nemienim ubližovať viac, ako som si ubližila kvôli internetu a kvôli ľuďom, ktorí ma absolútne nepoznajú. Takže majte sa radi a nech jediné, na čo vám záleží, je vaše zdravie, pretože aj tak je toto najdôležitejšie, čo máte.